Hej, nové video, natáčame prvé video, vravím, že nové video. Tak asi je, no. Ale vítáme sa v tomto novom kanáli Kúmení, dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a nám dáte like a odber. Máme pre vás prichystané strašne veľa vecí, akože toto mal kopírácia freshmanov, ale to nikoho nezaujíma. Lebo už nikto nekúka. Asi tak, no. Ale na tomto napodobenina. A najlepšie napodobenie. Na tomto kanáli budú vznikať podobné veci, budú to vlastne o životnom štýle. Dúfam, že vlastne sa vám tento náš content bude baviť. Máme ešte aj dvoch vlastne kamarátov, ktorí nám budú tiež pomáhať, ale bohužiaľ nemohli prísť, pretože prečo, ale budeme... Sú mŕtvi, teda ako sú v čiernej zemi. A asi ma poznáte, ja som Drop, mám vlastne svoj kanál a nebudem vraviť, kde je toto. Aj keď možno budete všetci poznať, keď bude viacej slavný, lebo... No, ako keby tento kanál mal viacej odobrateľov a videli by to viacej ľudí, tak tako hej. A toto je proste nový host. Takže, aby som vám to upresnil, jak to je. Ja som majiteľ a editor. Hej, editorovia sú aj dvaja, ale budeme sa tváriť, že... Editorom tu je s nami proste. Hej, bude s nami natáčať, ale edituje tieto videá, takže... Prepáč Jakub, ale... Budeš nám editovať videá. Samozrejme... Už vlastne je to dosť dlho. Vlastne natáčam dlho, ja natáčam dlho. A ja som prakticky na kanále. No áno, prakticky áno, ale no, toto video počkaj, toto je, jak sa voláš, preboha tvoj kanál? Dobre, to je, no, teraz to je jedno. Ale dúfam, že som... nie je tamto kanál, hej, takže... Nemôžete dať odber? Hej, vlastne handpod, no. Ja som Dragon. Dobre. Takže na tomuto videu môžete dať like, odber a môžete dať odber na môj hlavný kanál, jemu na jeho hlavný kanál, dávam ho do popisku, aj môj. Touto chudáka môžete podporiť, že nám dáte odber. To je fakt odkiaľ veľmi milé. A čo si myslel? Takže pre ľudia to video bude to všetko, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a my vás vidíme v ďalšieho videa. Čau!